Na zimnom štadióne sa dnes konal valentínsky karneval na ľade, ktorý organizovalo Centrum voľného času. Deti si mohli aj súťažne zakorčuľovať a získať rôzne ceny. Je to tradičný karneval na ľade a je to vlastne už vyvrcholenie fašiangovej sezóny, keďže v každej škole sa koná karneval takým bez ľadu, tak my sme sa rozhodli, že urobíme karneval na ľade a vlastne je to pre všetky základné školy, materské školy, ale aj verejnosť. Na ľad prišlo predvie svoje korčuliarske zručnosti množstvo detí, ktorým kreativita pri tvorbe masiek rozhodne nechýbala. Deti radi tancujú, radi korčulujú, takže tu môžu spojiť svoju kreativitu aj schopnosť korčulovať. Dnes tu máme odprezentovaných viac ako 140 masiek, takže myslím, že je to tak, jak to má byť. Chodím každý rok, skoro keď je karneval na ľade, tak vždycky ma poslali, že idem. Pomáhala mi moja mamka a pán učiteľ z výtvarnej výchovy. Podporiť alebo rovno zakorčuľovať si prišlo veľa rodičov, ale aj učiteľov, trenérov a hostí. Sám mám doma takéto deti a tiež niečo im vymýšľame a aj toto je maska, ktorú sme si zakúpili domov, tak som si povedal, že prídem pozdraviť tie deti a ich trochu povzbudiť, že pri tej tvorbe, lebo naozaj tak, jak som sa pýtal jedného chalana, Tea, tak povedal, že bábka, dedko, rodičia sa na tom podieľali, čiže spojí to aj trochu tú rodinu. Je to absolútne famózna atmosféra, neskutočne deti predviedli tak krásne masky, kreativitu, užili si to a bol to zážitok ako aj pre nás, tak viditeľne pre deti, takže za mňa je to všetkých 100 bodov. Mne tu veľmi dobre a môžem sa zabaviť. Ja som princezna, ktorá má asi narodeniny. Na karnevale predviedli deti z klubu krasokorčuľovania svoje schopnosti a čo všetko sa dá dokázať poctivým tréningom. V našom centre máme zaujímavý útvar krasokorčuľovanie, takže vlastne je to prezentácia týchto dievčat z našich zaujímavých útvarov. Môžem na nich povedať iba samú najlepšiu chválu na to, ako sa neskutočne snažíme, ako krásne naozaj dávajú do toho všetko, dávajú do toho same seba, dávajú do toho naozaj tú radosť, ktorú chcú preukázať aj publiku, ktorú dávajú takisto ako dávajú mne, tak dávajú všetkým naokolo. Takže sú to také naše malé nádeje, malé hviezdičky a vkladáme do nich neskutočne veľké nádeje. Vieme, že krasokorčuľovanie je, sa tu rozbieha, majú tu trenérku, pracujú, ráno vstávajú okolo 5:00 tie dievčatá a každý deň tvrdo makajú v ranných skorých hodinách a vieme, že majú dobré výsledky, tak sami to ukázali, že naozaj stávať ráno a trénovať tvrdo sa oplatí. V meste aj vo vedení mesta sa snažíme podporovať ten šport a dávať tým deťom možnosť, aby mohli či už tu chodiť ráno na ranné tréningy, alebo na iné športoviská, alebo kultúrne podujatia v meste. Na záver prišlo vyhodnotenie všetkých masiek. Vybraných bolo najkrajších 20, ale všetci zúčastnení dostali cenu, ktorú si určite zaslúžili. Deti vidno, že ukázali, že to, čo majú radi, tak to preniesli aj na ľad, preniesli tú atmosféru, dali do toho to svoje srdiečko presne, tešili sa z toho, prejavili záujem aj o šport, aj od nachádzať sa na ľadovej ploche a zažili takúto svoju ľadovú rozprávku.